Dierkové pravidlo Richarda S. Môže byť niečo slízkejšie ako Fico, bez chrbtice, bez morálky, populistickejšie ako Fico. Meňavka so schopnosťou chameleóna? Áno, môže a nie je to nik iný ako nový gazda pravice Richard S. Na koho iného by sa hodili všetky tieto pomenovania? Liberál. Člen aliancie Jebem na rodinu. Zastanca kresťanskej európskej kultúry. Zastanca homosexuálnych vzťahov. Odporca slniečkárskej politiky na čele slniečkárskej strany. Človek s rozumnými názormi na migráciu, ktorý si nechá robiť brainwash od mimovládok, ako vítať prisťahovalcov a pritom poslušne drží balónik, hubu a krok. Aby sa razom zmenil na, citujem, jednu obrovskú kapacitu, aby som nebol zažalovaný, trápnučkého fašistu, ktorý sa hneď premení na antifašistického bojovníka. Údajný bývalý ekonomický expert, úplne bez výsledkov a dôkazov, človek s racionálnymi názormi, ktorý sa zrazu zmení na človeka, ktorý sa háda s Havranom 3 hodiny ako úplný kretén, aby ho nenazýval trápnučkým fašistom, ale aspoň trápnučkým debilom. WTF, kurva! To všetko sa vážne stalo? Áno, dokonca o tomto masochizme, či skôr kanibalizme bratislavskej kaviarne existuje aj video. Následne ho Richard S. principiálne zažaluje, aby úplne bez princípov za hysterického pláču bratislavskej kaviarne žalobu stiahol. Toto všetko je Richard S. Jeho politické názory sú v úplne rozpore s predchádzajúcimi názormi a hlavne činmi. Principiálne položí Radičovej vládu asi len z veľkého ega, čomu však vôbec nemám za zle, lebo vtedy som mu veril. Dnes si skôr myslím, že za to mohol mať zaplatené od druhej strany, ktorá sa vďaka nemu pevne usídlila pri korite a ktorú teraz kritizuje za, a teraz do piči počúvať, za populizmus. On chce niekoho kritizovať za populizmus. No, keď sme už pri tých princípoch. Tento principiálny človek, ktorý následne úplne bez princípov hlasoval za CETu, ktorú celý čas kritizoval. Áno, kurva do piče. Ako sa dá opísať politická akrobácia Richarda S? Nemôžem si pomôcť, ale prišla mi na riekanka o inom bezstavovcovi. Leze po železe, vidí dierku, do nej vleze. Áno, presne taký je Richard S. Hľada dierky v politickom spektre. Tie, ktoré sú neobsadené alebo vynášajú, do tých dierok sa strčí a kváka na nich ako žaba na prameni. Tak si vybral aj funkciu europoslanca. Proste opäť zaliezol do tej najlepšej dierky. O svojej slniečkárskej strane hovorí ako o zbore expertov. No do piče. Ja ju pritom vidím len ako zbor dierok a tyčiniek. Ale o nich si povieme na budúce. Mimochodom, viete, čo je to dierkové pravidlo? Tak nie je to najhodnotnejší obsah, ale poviem vám to, lebo som myslel, že vygooglite si to, ale nič také som nenašiel. Keď som bol mladší, jeden ožratý vojak na diskotéke mi hovoril dierkové pravidlo. A to znelo: nie je dierka ako dierka, ale každá dierka je dierka. Všetci chcú tie najkrajšie dierky, ja idem po tej najhoršej. Vieš prečo? Lebo ju vždy dostanem.